Tento deň bol pre mňa veľmi prínosný, pretože ma to psychicky aj fyzicky veľmi posilnilo. Naučili sme sa tu nové techniky, napríklad dýchové cvičenie, ktoré teraz môžeme využiť s našimi klientami. Bol to pre nás úžasne strávený deň od samého začiatku, keď sme sem prišli a privítali nás krásne slečny s úsmevom na tvári. Sme si odpočinuli od takých tých všedných dní pracovných a niekedy aj problémov, čo sa práce týka, lebo práca s ľuďmi je veľmi namáhavá, ťažká. Naozaj ďakujem za všetkých, čo sme si tu mohli vyskúšať, taký relax a dať sa do pohody. Hľadala som ja pred pár mesiacmi nejaké rehabilitácie pre teda kolegyne, aby sa dali troška dokopy, aby si oddychli aj po tej psychickej a fyzickej stránke, ale jednak boli veľmi drahé a ani neboli tak prístupné ešte teda v tom dohľadnom čase. A nám toto prišlo akurát vhod, lebo v tom najlepšom čase. Tie dievčatá naozaj sú oddychnuté a tešia sa, prišli by sem každý deň. Keď sme tu sedeli a rozprávali sa, tak sa stala taká kúzelná vec, že po 2 dňoch asi 10 minút pred koncom na otázku, čo vám to dalo, bola asi 7 ľudí. Tá istá odpoveď so slzami v očiach, že ďakujú. Keď sa hovorilo celé 2 dni, že sme hrdinovia a my sme sa tomu veľmi bránili, robíme si len svoju prácu, tak po týchto 2 dňoch, až po 2 dňoch to z tých ľudí vyšlo von a s plačom povedali, že áno, pretrpeli si veľmi ťažké veci. Boli zariadenia a zamestnanci, ktorí boli zatvorení vlastne v zariadeniach aj s klientmi a celé to tam museli prežiť aj v chorobe, aj v strachu o svoje rodiny a toto zanecháva obrovskú stopu. Chcela by som poďakovať svojej pani riaditeľke aj pani hlavnej vlastne, že mi umožnili tu prežiť jeden krásny deň. V tomto zariadení cítili sme sa tu veľmi dobre, pretože sme nabrali plno nových síl, pretože sme to potrebovali už po tom ťažkom období. Celkovo ten kľud, ten relax tu, že som vypla a venovala som sa iba sama sebe, pretože nemám na to nikdy čas. Ani som ešte nikdy na takom niečom nebola. Pomohlo nám to, že sme viac v pohode a keď je človek tak v pohode, lepšie sa cíti, dobre sa cíti. Potom vieme aj lepšie pracovať a lepšie výkony aj dávať. A lepšie pochopiť tých ostatných ľudí, že taká iná atmosféra je. Potom s iným pocitom ideme do roboty. Takým lepším pocitom. Z pohľadu riaditeľky by som povedala, že projekt 5P nám dokázal zmeniť vzťahy na pracovisku, čo je veľmi dôležité, lebo o to sa odvíja potom celé to bytie v zariadení. Zamestnanci zmenili spôsob komunikácie, začali sa meniť, ako keby menili sami seba, menili svoje postoje k službe, a čo samozrejme sa odzrkadluje potom aj v poskytovaní služieb priamo klientovi. Naučíme sa pri tom všetkom takým viac by som povedal kolektívnym zoskupeniam, pretože aj tá choroba nás viacej zocelila, tie kolektívy. Zocelila nás a chceme, aby to zostalo aj naďalej a je to veľmi podporné v rámci psychiky a v rámci aj ďalšieho prežívania našich emócií a podobne aj práci vo vzťahu k klientom. Ja by som sa vám chcela, pán župan, v mene celého kolektívu projektu 5P poďakovať za to, že tento projekt žije, že sa myšlienka premenila na čin a my môžeme tento projekt realizovať v priestoroch Centra sociálnych služieb v Galante. Práve sme ukončili posledný cyklus a dnešným dňom máme odškolených 250 ľudí, ktorí prešli aj postcovidovou rehabilitáciou a v mene všetkých účastníkov vám ďakujeme a ďakujeme, že môžeme túto službu vykonávať. Ďakujeme.